Už aj Slováci majú vlastnú knihu rekordov. V Spišskej Sobote ju pokrstil tréner našej hokejovej reprezentácie Julius Šupler. Novú publikáciu uviedol do života ľadom a snehom. Najväčšia vyše dvojmetrová svadobná kytica, najviac za 46 podpivníkov medzi zubami, či najdlhší tréning karate, ktorý trval 24 hodín. Už aj o tom je kniha slovenských rekordov. Zdena Chobot bol človek, ktorý vlastne dokázal v nasadení vlastnej kože sa nechať prejsť autom alebo na hlave si rozbiť obrubník. Jedným z najväčších rekordmanov je Juraj Barbarič. V Guinnessovej knihe síce má 5 zápisov, no pri ťahaní 400 tonových vagónov aj on siahol na dno svojich síl. Hlavno sa také napnuté bolo, že keby ste prišli so chlačikom, tá vínoť ide tam nejakú hudbu. Siláka hnali dopredu davy ľudí, množstvo novinárov, vozne sa však ani nepohli. Na ďalší deň zistil, v čom bol problém. Na druhom vagóne od konca bolo koleso, zatiaľ to je jedno, brzda, koniec, ja som človek. Nie lokomotia, lokomotia by to ani nepoťala. Juraj Barbarič v tomto prípade hovorí o ľudskej zlomyselnosti. Tá ho však neodrádza, k svojej 50-ke si chce venovať ďalší rekord. Chystám sa ťahať osobné auto z Košíc do Bratislavy. Auto vydraží a výťažok poputuje na ličbu ukorenia svalovej dystrofie. Podobných príbehov o rekordéroch je v novej publikácii viac ako 400. My sa prostredníctvom knihy snažíme tých bežných ľudí z rôznych malých dediniek, ktorí sú v niečom výnimočný, zviditeľňovať. Nechýbajú ani husárske kúsky rekordérov z Potatier. Kartári počas cesty z Popradu do Novosibírska celý čas hrali mariáž. Študenti na námestí zase vyrobili najdlhšiu reťaz plastových fliaž. Určite Števo Pčola je tiež takýto veľký bojovník, ktorého si vážim, lebo ten sa pustil do jedného rekordu niekoľkokrát. Kniha približuje rekordy, ktoré vytvorili ľudia zo všetkých kútov Slovenska za uplynulé 10 ročie. Aktualizovaná by mala byť približne každé 2 roky. We'll be right back.